Priatelia, vítajte. Na predchádzajúce videá ste reagovali skvele. Ďakujem vám za to. A mne napadlo, že by sme to mali celé uzavrieť a povedať si, na čom budeme spoločne pracovať. Teda ideme makať na svojom charaktere, lebo to od mužov čakám. A použijeme na to všetky tie filmy a knihy a ďalšie veci, o ktorých sme hovorili. Takže ideme na cestu znova stať sa tou lepšou verziou seba. Najlepšou verziou seba. Pred nejakým časom som čítal jeden článok, kde som narazil na slovo antropomaximológia. A nemyslím si, že to slovo naozaj existuje, mám dojem, že si ho jeho autor vymyslel, ale vlastne tak je to s každým slovom. Ale asi neexistuje vedný odbor, ktorý by sa zaoberal maximálnym ľudským rozvojom. O čom ten článok hovoril bolo, čo sú spoločné vlastnosti ľudí, ktorí rastú charakterovo, ktorí odhaľujú svoj potenciál a vy viete, že Mužom.sk od roku 2014 sa stará o váš diskomfort. To znamená nachádzanie priestoru, kde sa môžeme zlepšovať a rásť. A dnes si povieme o tých vlastnostiach jednoducho viac, priradíme k ním aj knihy a filmy, ktoré môžu inšpirovať a pomôcť a na druhej strane si povieme aj, aké sú hroziace negatíva. Takže malé upozornenie. Ono je to tak. Ja keď pracujem s mužmi, ale aj so ženami, ktorí nejakým spôsobom cítia ten vnútorný tlak, že by chceli byť lepšími a chcú sa zlepšiť v niečom, a častokrát sa stane, že sa zbláznia a že sa chcú zlepšiť vo všetkom naraz a potom prichádza vyhorenie. V tomto videu vám dávam jedno dôležité upozornenie a to je vyber si z týchto vlastností, o ktorých budem hovoriť, jednu, dve, maximálne tri, na ktorých chceš v najbližšej dobe pracovať. Ono to častokrát býva aj tak, že tie, do ktorých sa ti najviac nechce, potrebuješ najviac rozvíjať. Takže poďme na to. Antropomaximológia v podaní Mužom.sk a ideme do toho. Čo sú vlastnosti, ktoré by mal rozvíjať každý muž, žena, ktorí chcú na sebe pracovať? Číslo 1. Ľudia, ktorí na sebe pracujú, nikdy nie sú úplne spokojní s úrovňou svojho rozvoja. To znamená jednoducho, že ti nestačí zostať stáť na jednom mieste a neustále na sebe chceš pracovať, hľadáš možnosti, kde sa zlepšiť. A moja otázka by bola, v čom si sa zlepšila za posledný mesiac, 2 alebo 3, čo nové sa naučila. Samozrejme, má to aj svoju negatívnu stránku a negatívom tohto postoja alebo tejto vlastnosti práci na tejto vlastnosti je toto. Ak nenachádzaš pocit spokojnosti na žiadnom mieste, kde v živote si, tak to môže vyvolať aj veľmi intenzívny pocit nedostatočnosti a toho, že nikdy nie si dosť. A to nie je pravda. A ak chceš nejakú knihu, ktorá by ťa inšpirovala k tomu, ako rásť, tak napríklad Atomové návyky od Jamesa Cleara. A čo tak nejaký film? Pozri si Whiplash, ten by ťa mohol celkom inšpirovať. Je to film z roku 2014 a už sme o ňom hovorili minimálne v komentároch, ste mi ho spomínali viackrát. Takže Whiplash, ak sa chceš inšpirovať na tom, ako na sebe neustále pracovať. Druhá vlastnosť, ktorú majú ľudia, ktorí na sebe pracujú, je, že sa vyhýbajú veľmi komfortnému a pohodlnému životu a teda hľadajú a vyhľadávajú aj nepohodlné situácie. Jednoduché. Máš robiť veci, ktoré sú ti nepríjemné, nevyhýbať sa konfrontáciám, neutekať pred vecami, ktoré sú ťažké. A verte tomu, že za posledný rok, 2, toto je niečo, s čím bojujem aj ja. Takže odporúčam nám obom na tom pracovať. Tento prístup ťa má jednoducho naučiť vytrvalosti a odvahe a to je veľmi dôležité, ak sa chceš posunúť dopredu. Mám k tomu aj jednu negatívnu vec. Negatívom je, že ak sa za každým budeš tlačiť do príliš stresových situácií a bude to tvoj denný chlieb, môže to ovplyvniť tvoje duševné zdravie, tak si daj pozor. Poďme sa pozrieť na knihu, ktorá ti v tom môže pomôcť. Kniha, ktorá môže pomôcť, je Nič ma nezlomí od Davida Gogginsa. Šialený príbeh, ale môže inšpirovať a nakopnúť, takže odporúčam buď to, alebo jeho audioverziu. A čo tak nejaký film? Ak chceš film o tom, ako sa vyhýbať pohodlným situáciám a hľadať diskomfort, pozri si Into the Wild. Myslím, že sa to aj tak volá, teda v preklade do slovenčiny, že to je do divočiny alebo niečo podobné. Into the Wild, príbeh o mladom mužovi, ktorý sa vydal žiť v divočine. Nie je to jednoduchý film, ale určite vám ho odporúčam. Takže máme dve, ideme ďalej. Ďalšia dôležitá, nemálo podstatná vec je, že ľudia, ktorí na sebe pracujú a pracujú na svojom charaktere, majú dôležité a naliehavé ciele. Mal by si mať niečo, čo ťa jednoducho
postaví z postele a má to byť pre teba taká vec, ktorá je naozaj dôležitá a inšpirujúca. Takže aký je tvoj cieľ? Mnoho ľudí mi to nevie povedať. Nevie mi povedať, aký cieľ majú a žijú zo dňa na deň. Pozeral na negatívnu vec. Negatívna vec tejto vlastnosti alebo tejto stránky osobnosti je, že ak máš cieľ, môžeš občas zabúdať na to, čo je dôležité, napríklad odpočinok alebo vzťahy. Kniha, ktorá ti môže pomôcť pri dosahovaní cieľov a ich nasledovaní, je Disciplína oslobodzuje od Jocka Willinga. Toto je tak inšpirujúca záležitosť a tak graficky veľmi pekná, krásna, že vám ju určite odporúčam. Disciplína oslobodzuje. A film, ak by sme si dali film, tak ten vás zlomí. Verte mi, pozrite si ho. Hovorím vám o filme Pursuit of Happiness, v slovenčine to je Šťastie na dosah. Ďalšia vec. Toto je jedna z dôležitých vecí, na ktorej by si celkom určite mal pracovať, ak nepracuješ aj na ničom inom. A to je, že ľudia, ktorí pracujú sami na sebe, nikdy neobviňujú svoje okolie a iných. Ak sa niečo pokazí, preberieš za to zodpovednosť, pozrieš sa na to, čo si mohol urobiť lepšie a čo môžeš na budúce urobiť lepšie. Tiež to nie je jednoduchá vlastnosť, ale to nie je nič z toho, o čom hovorím. A preto si na pomoc zoberieme knihu, ktorá tu musí byť, a to je Extrémne vlastníctvo od Jocka Willinga a Leifa Babina. Kniha, ktorú odporúčam miliónkrát, nie je k nej čo viac povedať. Dôležitá vec k preberaniu zodpovednosti za svoj vlastný život. A film máme tiež a to je tento. Schindlerov zoznam je film, ktorý som vám chcel odporúčiť už dávno a ak ste ho ešte nevideli, smelo do toho. Znova, nie je ľahký film, ale ak chcete film, ktorý vás bude inšpirovať k tomu, ako prevziať zodpovednosť za svoj život a za to, čo sa okolo vás deje, Schindlerov zoznam. Riskuješ rád? Lebo to je tá ďalšia vlastnosť. Ja viem, risk nemusí byť vždy zisk a napriek tomu je veľmi podstatný a nevyhnutný, pretože držať sa blízko pri brehu znamená, že neobjavíš nikdy nič nové. Ja tak veľmi hovorím pre seba v tomto videu, asi tak ako v podcastoch. Negatívom je, že veľký risk môže znamenať aj obrovskú stratu a tam si nevyberieš, takže dávaj si pozor na svoje voľby. A knihu, ktorú by som vám odporúčil pri riskovaní, je Ryan Holiday, Prekážka je cesta. Kniha, ktorú sa ma pýtate mnohí, je fajn, je motivačná, je ľahká a minimálne vám prinesie pekné príbehy o tom, ako riskovať dáva zmysel. A ak hľadáte ďalší dobrý film, tak vám odporúčam The Big Short alebo Stavka na neistotu. Tam o risku budete počuť veľa. Jedna z mojich najobľúbenejších tém. Ľudia, ktorí na sebe pracujú, potrebujú mať víziu. Niečo, čo ich presahuje, niečo, čo je väčšie ako oni sami. Ale aj to prináša riziko. Rizikom sústredenia sa na víziu môže byť práve to, že zabudneš na prítomnosť a na tento okamih a budeš sa dívať a budeš potrebovať len to, čo je pred tebou, a to tiež nie je celkom OK. Marcus Aurelius hovorí k sebe. Toto je kniha, ktorú by mal mať vo výbave každý muž. Aj keď s filmom mám trocha problém, ale možno mi pomôžete, prečo mi napadá dookola práve tento film. Ja by som si smerom k vízii pozrel Inception. Inšpirujúce, zaujímavé a trochu vás to vyťahne z tej prítomnosti, možno aj do toho, ako snívať. Ďalší stupienok je niečo, čo môže niekedy až protirečiť tomu, o čom hovoríme, a to je ľudia, ktorí sú efektívni a ktorí pracujú na svojom živote, jednoducho vedia odpočívať a nehrotia biznis alebo sebarozvoj v každej minúte. Vlastne aj odpočinok je sebarozvojom. Negatívom odpočinku môže byť prokrastinácia. Aj odpočinok má svoje miesto, svoj čas a priestor. Má ho byť toľko, aby vám dal energiu na to pracovať na tom, po čom túžite. Kniha, ktorú práve teraz počúvam a ktorá hovorí o tomto veľa. Kúpte si spátky svoj čas od Dana Martella. Skvelá kniha od Audiolibrixu. Film by mohol byť Tajný život Waltera Mittyho. Tiež skvelá vec, ktorú som videl a bavila ma. Určite bude baviť aj vás. Jedna z dôležitých vlastností, na ktorej musíme pracovať všetci a do nekonečna a stále, a možno by si mohol pozerať na to, ako sa ti darí, je odvaha. Mať odvahu znamená robiť veci, ktoré by iní neurobili, a robiť veci napriek strachu. Mňa čaká v blízkej dobe niekoľko takých rozhodnutí. A potím sa už len pri pomyslení na to, že sú predo mnou. Takže odvaha. Negatívom môže byť samozrejme, že sa po hlave vrháš do všetkého, čo sa ti postaví oproti. Verte tomu, že bojovník, ktorý je efektívny a ktorý dosahuje svoje ciele, si rovnako tak plánuje veci. Odvážne, ale plánuje.
Kniha, ktorá by ti mohla celkom pomôcť, je Jemné umenie mať veci v páži. Kniha, ktorá ma v mnohom nadchla, niekde už trochu nebavila, ale vy mnohí z vás, ktorí ste mi k nej písali, ste z nej boli nadšení. Takže práve táto kniha pre teba. No a čo iné ti mám k odvahe odporučiť, ako pozrieť si Temného rytiera. Pozri si nejakého Batmana, pozri si niečo, čo natočil Nolan k Batmanovi a podľa mňa okamžite budeš pozerať z okna, kde môžeš vybehnúť a čo môžeš robiť. Nemálo podstatnou vecou je hodnotový systém. Každý človek, ktorý na sebe chce pracovať, predsa potrebuje vedieť, čo je pre neho dôležité na prvom, druhom, treťom mieste. Možno to tak nejak cítiš, ale naozaj si to už niekedy poskladal tak, že to máš absolútne jasné. Ak nie, tak smelo do toho. Čo je negatívom? Negatívom je, že budeš príliš rigidný a že sa uzavrieš a povieš si, toto je správne a nikdy to nebudem meniť. Ľudia sa menia, veci sa menia, naše poznanie sa mení. 12 pravidiel pre život od Jordana B. Petersona. Je to kniha, ktorá sa zaoberá aj spiritualitou a možno pre niektorých z vás je to diskomfortné, ale prečo by ste nemali ísť do diskomfortu? A čo tak film, ktorý by mohol hovoriť o hodnotovom systéme? Pozri si Statočné srdce. Tam nájdeš muža, ktorý za svojimi hodnotami stál až do konca, kde už ležal, kým vládal. Toto mám rád. Ľudia, ktorí na sebe pracujú, rozvíjajú svoju kreativitu. Pracovať na svojej kreativite dáva absolútny zmysel. Hľadajte nástroje, ako môžete tvoriť nové veci. Samozrejme, my, ktorí sme kreatívni a ktorí trošku pracujeme na svojej kreativite, občas zabudáme na reálny svet a na to, ako byť pragmatický, takže pozor na toto negatívum. Kniha, ktorú vám potrebujem úplne určite odporučiť. Ja viem, že občas pre niekoho býva kontroverzná, hlavne ten jej názov, ale počúvajte alebo čítajte Austina Kleona Kradni ako umelec. A film? Veľmi jednoduché. Kód Enigmy. Netvrdím, že to je to najjednoduchšie, čo som kedy videl, netvrdím, že ma to celé bavilo, ale určite ma to inšpirovalo a boli tam momenty, ktoré som pokladal za veľmi, veľmi zaujímavé. Aj také, ktoré som pokladal za trochu nudné, ale možno sa v tom filme niekto nájde. Viem, už je toho celkom dosť, tak si dajme jednu poslednú vec, aj keď napadlo mi ešte niekoľko ďalších, ale autenticita. Verte tomu, že byť autentický najviac pomôže vášmu osobnému rastu. Pomôže tomu, aby ste nehrali rolu niekoho iného, aby ste neboli na miestach, kde nechcete byť a hlavne vám pomôže rásť a byť pravdivý voči sebe aj voči ľuďom okolo. A to je jedna z dôležitých vecí. Negatívom je, že môžete stratiť ľudí, ktorých v živote máte. Niekedy aj takých, ktorí vám do života nepatria. To nie je negatívum. Negatívom jednoducho je, že sa občas tej autenticite tak stratíme, že zabudneme na ľudí okolo seba a občas niekomu ublížime. Dajme si na to pozor, ale určite pracujeme na tom, aby sme boli sami sebou, hovorili áno na veci, ktoré chceme a nie na veci, ktoré nechceme. Dary nedokonalosti napísala Brené Brown, nájdete tú knihu určite na Martinuse a ja mám pre vás ešte aj film. Toto je náš svet, alebo Captain Fantastic. Tiež nejednoduchý film, tiež to trošku zamotá hlavu, ale veľmi dobre natočený a veľmi príjemný. Teda, ak za príjemný považujete niečo, čo vás vyruší a bude vás nútiť premýšľať, ale zároveň vás nakopne k tomu urobiť niečo vo svojom živote inak. Viem. Naložil som vám toho nemálo, ale nenaložil som to vám, naložil som to sebe. Každý, kto pracuje na nejakom sebarozvoji a túži, aby jeho život mal pridanú hodnotu, rozumie aj tomu, že život a práca na sebe je jednoducho maratón a nie šprint. Nevyčerpajte sa, nenechajte sa stiahnuť do týchto všetkých sebarozvojových vecí úplne tak, že by vás to pohltilo a utopili ste sa v tom. Zoberte si jednu, dve, možno 3 veci, ktoré chcete vo svojom živote zmeniť. Nájdite si inšpirujúce knihy, inšpirujúce filmy, nájdite si inšpirujúcich ľudí a pomaličky krok po kroku, láskavo voči sebe, začnite meniť vo svojom živote veci tak, aby vám to dávalo zmysel. Ak sa bojíte, práve preto som tu, aby som vám povedal, choďte do toho. Hovorím to aj sebe, Peter, keď sa bojíš, choď do toho. Potrebuješ veci zmeniť, ak chceš, aby tento tvoj život mal pridanú hodnotu. Let's go, priatelia. Verím, že vám toto video čo si dalo. Napíšte mi do komentára, čo si o tom myslíte. Napíšte mi, čo ste vo svojom živote zmenili vy za poslednú dobu. Možno popíšte trošku svoju cestu. Dajte aj nejaké negatívum toho, čo môže hroziť, ak si nedáme pozor. Jednoducho, buďte spolutvorcami
tohto videa a tvorme to tak, aby ľudia, ktorí si to prídu pozrieť, z toho čerpali čo najviac. Ďakujem vám, že ste tu. Je čas ísť ďalej.